Máte problémy s prostatou? Trápi vás časté nutkanie močiť, obzvlášť v noci? Máte ťažkosti pri začatí močenia? Trpíte prerušovaným či bolestivým močením alebo slabým tokom moču? Prípadne ste zaregistrovali ťažkosti s erekciou, bolestivou ejakuláciou alebo ste zaznamenali krv v moči či v semene? Odhaduje sa, že problémy s ochorením prostaty má každý druhý muž vo veku nad 50 rokov. Môže ísť o nezhubné ochorenie, teda benignu hyperpláziu prostaty, ale aj o vážnejší zdravotný problém. Za posledné 10 ročia sa na Slovensku výskyt rakoviny prostaty strojnásobil, avšak úmrtnosť sa takmer štvornásobne znížila. Dôvodom je včasné zachytenie karcinómu prostaty pri každoročnej preventívnej prehliadke a systémová liečba. Obávate sa vyšetrenia prostaty? Základné vyšetrenie prostaty je pomerne bezbolestné a časovo nenáročné. Robí sa cez konečník a podľa konštitúcie pacienta a vážnosti stavu trvá od 10 do 30 sekúnd. Celkové vyšetrenie prostaty zahŕňajúce anamnézu, vyšetrenie močového sedimentu a ultrasonografiu zaberie približne 10 minút. V prípade podozrivého nálezu môže urológ pacientovi odporučiť ďalšie vyšetrenia, ako sú krvné testy, prípadne ultrazvuk, cystoskópiu či biopsiu.